Už v októbri bude mať vraj Bratislava nový osobný prístav. Súčasťou jeho rekonštrukcie má byť aj nová promenáda k bývalému starému mostu. Svoj pavilón tam bude mať aj rakúska metropola Viedeň. Aj toto je jedna zo vstupných brán do hlavného mesta. Osobný prístav. Dnes už energeticky nevyhovujúca budova by však mala na jeseň dostať novú tvár. Čakajú totiž úplná rekonštrukcia. Samotná rekonštrukcia budovy z nášho pohľadu by mala obsahovať investíciu vo výške 3,5 milióna eur plus rekonštrukcia promenády, teda od našej budovy smerom k starému mostu, kde by malo byť zrevitalizované parkovisko. Vo vynovenej budove budú predajne lístkov viacerých spoločností a nová čakacia hala. Na prízemí má vzniknúť aj nová kaviareň, reštaurácia a duty free shopy so suvenírmi. Súčasná budova sa úplne rozoberie až na konštrukciu a následne podľa súčasných štandardov platných predpisov by sa mala rekonštruovať s tým, že vzhľadom na to, že je tu potrebné vytvoriť podľa nášho názoru aj väčší komfort pre cestujúcich, tak je plánovaný menší hotel. Nový prístav by mal o poschodie naviac, čo však už dnes vzbudzuje diskusie o tom, či to nenaruší historickú panorámu mesta. Pribudnúť tam však majú aj nové vyhliadkové terasy. Prístav má byť po novom verejnosti prístupný priamo z promenády. Už sme dostali súhlasné stanovisko, záväzné stanovisko magistrátu hlavného mesta. Predpokladáme, že po získaní posledného povolenia od iného subjektu by mohli dostať aj územné rozhodnutie a následne začneme stavebné konanie. Dôstojné miesto na prezentáciu tam dostane aj rakúska metropola. V rámci projektu Twin City tam bude mať Viedeň svoj vlastný pavilón. Napokon známy katamaran Twin City Liner bude mať zastávku práve tam. Vo Viedni bola už vytvorená hlavne v medzinárodnej osobnej doprave budova osobného prístavu, ktorá je moderná, je tam brána do Bratislavy a túto istú bránu by sme chceli vytvoriť v tomto projekte. Úplne novú podobu by mala dostať aj promenáda až k starému mostu. Práve ona by sa mala stať miestom pre aktívny oddych. Pevne verím, že tam naozaj vznikne nová kvalita nielen pre bežcov, ale aj pre pešiakov, ktorí sa pôjdu prejsť na promenádu, pre rodiny s deťmi, ktoré využijú tie prínahlé priestory, a že tam vznikne aj atraktívny kontakt s Dunajom, pretože tam budú pristávať lode. My by sme v budúcnosti chceli Dunaj využívať vo mnoho väčšej mere, ako sa to darilo doteraz. A čo si od novej podoby prístavu sľubuje investor? Samozrejme väčší komfort pre cestujúcich a nádejame sa, že by to mohlo priniesť aj väčší komfort pre obyvateľov Bratislavy. Andrej Valner, Západoslovenská televízia.